Ja som bola zdesená takto týždeň dozadu, keď som zbadala, že je tu návrh na zrušenie špeciálnej prokuratúry, ktorý sa neopiera vlastne vôbec o nič. O žiadne relevantné dôkazy, vymyslené frázy, vymyslené rozhodnutia. Ja som vyzvala pána poslanca, tak to ani nie, skoro už to bude pomaly týždeň, bolo to minulý týždeň, som vás vyzvala, aby ste konečne ukázali tie desiatky rozhodnutí Ústavného súdu, kde má byť, z ktorých má byť preukázané systematické porušovanie ľudských práv zo strany špeciálnej prokuratúry. V prvom rade chcem ukázať pani Kolojkovej, tu je 26 rozhodnutí. Popri tom, že sa likviduje zo dňa na deň špeciálna prokuratúra s vymyslenými vecami. Ja k tomu rozhodnutiu, o ktorom ste tu rozprávali, prepáčte, k tomu notárovi. Ja som si pozrela, na prstoch môžete spočítať vymenované rozhodnutia Ústavného súdu. Žiadne desiatky, hej, nič také nie je v tom materiáli, ktorý prišiel z vlády. Nič také nie, ja si to veľmi rada zoberiem. Každé to rozhodnutie si pozriem, pretože neexistuje desiatky rozhodnutí, z ktorých by vyplývalo pochybenie špeciálnej prokuratúry. Proste nie je to pravda. Neexistuje. Nikdy ste to neukázali. Ja keby som ich mala, tak si ich všetky pozriem a kľudne vám ku každému poviem. A rovnako vám veľmi rada, dajte mi, pozriem si ich a nech sa páči. Takže ja dúfam, že mi necháte ten zoznam a ja si ich samozrejme všetky pozriem a dám k tomu komentár. V parlamente odovzdám. No, dúfam, že mi ho teraz odovzdáte, lebo nie, teraz ho tu máte so sebou. V parlamente. To je môj pracovný materiál. Dobre. Tak ja verím, že sa raz ku mne dostaví. Neopreté žiadne dôkazy. Proste tu ešte nič nepredložila táto vláda k týmto tvrdeniam, ktorý masíruje verejnosť. Naozaj. No tak mi to dajte, prosím vás. Dobre. Túto debatu už za sebou máme. Uvidíme naozaj aj... Dobrý deň, prajem. Dámy a páni, počuli ste politické posolstva. Ja by som sa zaoberal možno trochu detailnejšie, keď nie úplne do podrobností, ale nejaké základné otázky toho, čo je vlastne predmetom novelizácie alebo zákona, ktorým sa mení a doplňa trestný zákon a niektoré ďalšie zákony. A tým sa má na mysli najmä trestný poriadok a zákon o prokuratúre a niektoré ďalšie zákony, ktoré s týmto súvisia. Pri predkladaní tohto návrhu alebo pri spracovaní tohto návrhu sme vychádzali z našich skúseností aj z toho, čo sme hovorili celé ostatné 3 roky, akým spôsobom sa zneužíva trestné právo, či už na šikanovanie opozície, alebo ako sa nadužíva trestné právo v jednotlivých konaniach. Okrem toho reagujeme na vyše naozaj 20 alebo 30 rozhodnutí Ústavného súdu o porušení základných ľudských práv a slobôd v rámci trestných konaní, a to najmä tých trestných konaní, ktoré boli dozorované úradom špeciálnej prokuratúry a potom riešené na špecializovanom trestnom súde, respektíve následne na Najvyššom súde. Pokiaľ ide o nálezy Ústavného súdu o porušení ľudských práv, nepamätám si, že by som ja osobne hovoril o 30, ale myslím si, že nie je podstatný počet, koľko ich konkrétne bolo. Ak ich bolo aj len 5, ktoré ste vy identifikovali, plus ďalšie o väzbe, kde samozrejme, že rozhodnutia smerujú k súdnym autoritám. Čapice hore, Slovensko dole.